ľudia v mestách, obciach a regiónoch vedia najlepšie, čo trápi ľudí, ktorí tam žijú, a vedia to obvykle lepšie ako politici v Bratislave. Štát by sa mal správať k samosprávam ústretovejšie, ako to robí dnes. Mali by sme uvažovať o ďalšej reforme verejnej správy, o posilnení samospráv, ale my sa takýmito témami nemôžeme teraz zaoberať, lebo teraz musíme riešiť zachraňovanie demokracie na Slovensku, musíme sa brániť autoritárskym snahám zo strany súčasnej vládnej koalície, musíme sa brániť zaťahovaniu Slovenska do sféry vplyvu Ruska, čo Ficová vláda, celá vládna koalícia aj s účasťou nitrianskeho župana Becíka aktívne robí celé volebné obdobie. Preto Slovensko potrebuje zmenu, aj nitriansky samosprávny kraj potrebuje zmenu a ja som rád, že Občianska konzervatívna strana svojou podporou pre kandidatúru pána Vargu a v spolupráci s ostatnými demokratickými stranami môže prispieť k tej zmene a tá zmena, keď sa začne na úrovni miest, obcí a krajov, tak to bude veľmi silný impuls, aby o rok neskôr tá zmena prišla aj na úrovni Slovenska.